Na vláde som sa zaviazal, že do 31.3.2025 zrealizujem analýzu retenčných šarží vakcín používaných pre slovenskú populáciu proti ochoreniu COVID-19 a tak plním svoj záväzok. Zrealizovaný postup, priebeh a výsledky budem kompletne prezentovať na vláde. Som pripravený stihnúť termín do 31.3.2025 podľa zadania. Z dôvodu závažnosti predbežných výsledkov a z dôvodu podozrenia na marenie tieto analýzy realizovať a prezentovať som sa rozhodol najmä z bezpečnostných dôvodov pre túto tlačovú správu. V záujme ochrany zdravia slovenského obyvateľstva vyzývam verejne generálneho prokurátora Maroša Žilinku, aby vo veci bezodkladne konal. Žiadam ho, aby táto informácia bola v krátkom čase dôkladne prešetrená a aby sa zabezpečilo, že sa na jej vyšetrovaní nebudú podieľať tie zložky štátu, ktoré sú zodpovedné za jej bagatelizovanie a utajovanie objektívnych skutočností. Som ochotný celú problematiku vysvetliť aj pánovi prezidentovi a verejne ho žiadam a vyzývam, aby prestal dehonestovať prácu splnomocnenca vlády, prestal rozprávať o nanočipoch a nevyjadroval sa k téme, ktorej nerozumie. Mojou prvoradou úlohou je dodržiavanie ústavy a ako lekár mám povinnosť aj právo chrániť zdravie slovenských občanov. Včera som informoval aj listom ministra zdravotníctva a sociálnych služieb v Spojených štátoch pána ministra Roberta Kennedyho juniora, ktorý potvrdil prijatie. Ďalej boli informovaní aj riaditeľ Federálneho úradu pre vyšetrovanie Kash Patel a Pamela Bondiová, americká ministerka spravodlivosti. Ďalej viaceré ministerstva zdravotníctva niektorých vybraných štátov a zástupcovia svetovej vedeckej obce, ktorí na niektoré podobné rizika upozorňovali alebo ich aspoň predpokladali. Musím potvrdiť, že mnohí čakajú na moju oficiálnu správu, aby jednotlivé štáty upriamili svoju pozornosť na realizáciu vlastných analýz. Bolo analyzovaných 34 šarží od spoločnosti Pfizer a Moderna do tohto času, ktoré boli uskladnené podľa správneho chladového reťazca a len tie, ktoré boli použité pre slovenskú populáciu v čase epidémie COVID-19. Dnes vám predstavím najpodstatnejší výsledok analýzy. Môj predpoklad, že sa vo vakcínach nachádza aj malé množstvo DNA ako kontaminácia, ktorá vznikla pri výrobnom procese, nebola potvrdená. Za to sa ospravedlňujem. Z hľadiska garantovania obsahu spoločnosť Moderna aj Pfizer uvádza, že je prítomná len mRNA plus niektoré ďalšie zložky. To by bolo relatívne v poriadku, ak by nebolo už jednoznačne preukázané, že produktom mRNA vakcíny je toxický, kardiotoxický S-proteín, ktorého cesty patologického pôsobenia som odovzdal vo forme 150-stranového dôkazového elaborátu na vládu. Rovnako pripravím tlačovú správu, aby som poradil aj pánovi Palkovičovi, šéfovi Úradu pre dohľad nad zdravotnou starostlivosťou, ako imunohistochemickými metódami odhalí odlíšenie prítomnosti S-proteínu syntetizovaného programom z mRNA vakcíny od nukleokapsidového proteínu vírusu SARS-CoV-2 a tak určil primárnu príčinu smrti. Výsledok analýzy. Vážená verejnosť a vedecká obec. Výsledky analýzy všetkých, opakujem, všetkých analyzovaných šarží dokázali, že v každej jednej ampule sa nachádza enormne vysoké množstvo DNA, vektor, ktorý kóduje kazetu pre syntézu S-proteínu, ak nie aj iné proteíny. Takmer v rovnakom množstve ako mRNA sa tam nachádza teda aj DNA. V 3 prípadoch je dokonca obsah DNA vyšší ako mRNA. To už ani nemožno považovať za vakcínu mRNA na princípe mRNA. Tento genetický kód pre syntézu S-proteínu, táto informácia uložená v tejto DNA, je v porovnaní s mRNA stabilná, vie sa integrovať do ľudskej jadrovej DNA a následne sa takýto ľudský organizmus stáva, nebojím sa povedať oficiálne, geneticky modifikovaným organizmom. Geneticky modifikovaný organizmus je organizmus, ktorého geneticky